Tieto bagetky nie sú z múky, sú to psyliové bagetky. Ja som si myslel, že to je nejaký pes. Tak kaše tiež trošku nedochutená. Mala som pocit, že mám v ústach piesok. A meso? Vyzerá mi, akoby, že sa chce hýbať ešte. Keby sa hýbalo, tak by robilo toto. Sa mi prevracal žalúdok. Ako si toto dovoluje? To je karma a to je zdarma. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.